Dobrý večer, milí priatelia. Vítame vás v škole empatie, tu v Bernolákove, pri teoretickej prednáške, ktorá sa týka filozofických základov psychophonetiky. Good evening, friends. Welcome in the School of Empathy. We are going to speak today about philosophical foundation of psychophonetics. I have a first question for you, YEHUDA. I would really like to know, how did you discover these philosophical roots of your work? What is your personal journey? If you can tell me just shortly how come you was attracted to this specific kind of philosophy, and I will say it in Slovak, yes? Mňa osobne skutočne zaujíma otázka, ako YEHUDA objavil tieto filozofické základy, čo ho k takejto filozofii priťahuje, aká bola jeho osobná cesta. Well, philosophy was everything. Filozofia bola všetkým. I only identify myself as someone who is practical supporter of psychotherapy or personal development when I became 37 years old. YEHUDA objavil sám seba, že vlastne má taký vzťah k tomu k tej praktickej podpore vývinu človeka, až vtedy, keď dosiahol tak 37 rokov. So philosophy was everything for me, and then human development became very important, and then social development. Then I discovered drama, and then I discovered poetry, and then drama, and then I discovered the psychological application of philosophy. Okay, so let me summarize it in Slovak. Takže na začiatku bola pre neho filozofia všetkým a potom objavil after philosophy found out... Yes, after philosophy was everything, and inside of it I discovered human development and social development. Yes, great. A vnútri vlastne, ako sa ponaral hlbšie do tých filozofických prameňov, tak objavil základy pre osobný rozvoj a pre sociálny rozvoj. Social development, and then transformation. A potom schopnosť premeny. In higher states of consciousness. A takéto vyšší stav vedomia. In that context I discovered anthroposophy. A v týchto kontextoch objavil antropozofiu. Well, at the same time I was a social transformer myself. I involved myself in social development in my country. A medzi tým vlastne sám seba rozvíjal a venoval svoje sily sociálnemu rozvoju vo svojej krajine. Then I realized if people cannot change themselves, they cannot change anything. A zistil, že keď ľudia nemôžu zmeniť sami seba, tak vlastne nemôžu zmeniť nič. I went into academic psychology and education, and I was very disappointed, and I lost interest in it because it was too mechanical. A potom sa ponoril do takej na tú akademickú pôdu, psychológiu, a zrazu ho to prestalo zaujímať, lebo zistil, že to je veľmi mechanické a nemalo to tú hĺbku, ktorú hľadal. Because I already discovered anthroposophy. Which puts the human psyche in a context of the human being, in the context of evolution. Pretože vlastne popri tom už objavil tú antropozofiu, ktorá stavia ľudskú bytosť do širšieho kontextu ľudskej evolúcie. So I'm an evolutionist, but I believe that evolution is conscious. So I became committed to understanding and acting on the evolution of human consciousness. A on sa vlastne skutočne hlboko zaujíma o evolúciu ľudstva, verí v to, že evolúcia je vlastne vedomá a preto sa skutočne zaujíma o to, ako sa ľudské vedomie môže vyvíjať. Then I had to discover that evolution goes through personal healing and development. You cannot separate the healing work from the developmental work, and a couple of crises in my life made it inevitable that I look into healing. So I connected philosophy, evolution, and healing into integrative psychology based on anthroposophy.
A zistil, že vlastne tá evolúcia ľudstva sa nedá odmyslieť od osobného liečenia. A preto liečenie osobného človeka, samého seba. A preto vlastne dal dohromady prístup, ktorý integruje evolúciu, filozofiu a liečenie do integratívneho filozofického prístupu. And then I discovered that the psychological application of anthroposophy was never born. It was suggested, it was introduced in 1910, and then it was left there, as if people were not ready for it. A potom som vlastne objavil, že tá psychologická aplikácia sa vlastne nikdy nenarodila, v antropozofii sa to nikdy nenarodila. Bola len navrhnutá ako niečo, čo je možné, ako antropozofia aplikovaná v oblasti psychológie v roku 1904, ale vlastne nikdy nebola možná, nikdy nikto ju neposunul ďalej. And I was the child of my time, second part of 20th century. And so I evolved with the psychology of my time, which at that point reached humanistic psychology, but in anthroposophy it was frozen. There was no psychological development there. So I realized that I cannot expect practical anthroposophy to be there for me. I had to create it. A ja som bol dieťa mojej doby a v tom čase sa v tých 50. rokoch psychológia začala vyvíjať smerom k humanistickej psychológii, ale zároveň vlastne antropozofická psychológia bola zmrznutá, nevyvíjala sa tým istým spôsobom. Takže som si vlastne uvedomil, že keď chcem, aby sa vyvinula, tak ju musím vyvinúť ja. And then I came to the threshold, rule of Untitled Psychosophy, suggested but not completely taught. And it didn't continue any further. A potom som vlastne prišiel k tomu prahu. Rudolf Steiner dal psychosofiu, čo je vlastne tá psychologická aplikácia antropozofie, ktorá v tom čase bola ako odprednášaná, ako prednáška, ale zároveň sa nikde ďalej nevyvinula. So you have to do it to understand it. And I wanted to do something about the psyche in order to understand psychosophy. And I discovered in theatre the laboratory for practical psychosophy. A na to, aby človek rozumel duši, tak vlastne s ňou musí pracovať. A tak som objavil praktickú aplikáciu v divadle a tam som objavil, ako sa dá tá psychosofia prakticky aplikovať na vývoj duše. There I connected philosophy, psychology, healing with evolution, with actual development. A teda tam v divadle som prepojil filozofiu, psychológiu a liečenie pre skutočný rozvoj. And the one thing I was really involved in before I even discovered philosophy was evolution. A v jedinej veci som už bol vtedy zapojený, než som objavil tú psychosofiu, a to bol vývoj. How have we been created? How did we get here? Where are we going? This, for me, is the greatest framework for trying to understand a human being. Čiže už predtým som uvažoval nad tým, ako sme boli stvorení, kam kráčame, kým vlastne sme. A toto je pre mňa takým veľkým rámcom, nad ktorým hlboko uvažujem. So that leads me to the topic of today. Yes, and let me introduce Blanka, which will be today your translator. Okay, I thought it was you. That's fine. Okay. Okay. So, Blanka, it's yours. Ďakujem, Mirka. Dobrý večer. Hej. Good Hi. evening. Why having one beautiful woman translator when you can have two? Yeah, why not? I know. So, Blanka, I gave the framework of my development with the topic,
And I want to explain how this topic should be addressed. Takže Jehuda sa teší, že keď môže mať dve šarmantné tlmočničky, tak prečo by ich nemal? A doteraz vlastne to, čo rozprával, Closer. Yeah? to, čo rozprával Jehuda, je to, že aké je pozadie, aké osobné pozadie tejto témy. A teraz si povieme k samotnej téme niečo viac. So I try to put some order on the board for the structure that I should use to teach this topic. A tuto na tabulu som sa pokúsil dať určité poradie, určitú štruktúru, ktorú by som rád použil, keď chcem hovoriť o tejto téme. But I will not have time for that. Ale nebudem mať na to čas. I cannot do it all. Neviem to v tomto čase, ktorý máme všetko But I urobiť. just want to suggest a structure for understanding it. Ale chcel by som aspoň navrhnúť tú štruktúru na to, aby sme tomu lepšie porozumeli. And I suggest that with this structure you can analyze every psychological approach. A domnievam sa, že s touto štruktúrou je možné analyzovať akýkoľvek psychologický prístup. And until then you don't fully understand it. Until you analyze it to these parameters, you don't fully understand it. A kým neanalizujeme pomocou všetkých týchto parametrov, tak to nemôžeme naozaj plne pochopiť. But most of the psychological and psychotherapeutic approaches of 20th, 21st century don't deal with all of these levels. They don't speak about it all. Ale väčšina psychologických a psychoterapeutických prístupov súčasných sa nezaoberajú s týmito všetkými úrovňami. But they act on it unconsciously then. Ale napriek tomu nevedome na základe nich alebo v ich zmysle konajú. So I do a little bit of psychoanalysis tonight. Takže dnes večer robím trošku psychoanalýzy. I have to. Musím. I suggest that behind every operating psychotherapy there is a solid psychology. A domnievam sa, že za každou funkčnou psychoterapiou je solidná, zmysluplná psychológia. Conscious or not. Vedomá alebo nie. And that psychology may include a kind of anatomy and physiology of the soul or not. A táto psychológia môže alebo aj nemusí zahŕňať určitú anatómiu a fyziológiu duše. I mean, they do, consciously or not. They act on a certain concept of what the human psyche is like, what the structure of the human being is like, but very often they don't talk about it, but it's there. Čiže tie jednotlivé prístupy psychoterapeutické alebo aj psychologické častokrát, alebo teda zrejme vždy fungujú na základe nejakej predstavy, nejakého konceptu o tom, ako tá ľudská duša funguje, aká je, ale častokrát to nie je, povedzme, zvedomené alebo vyslovené. And underlying this view of the human being, there is a certain philosophy, conscious or not. A vlastne akoby v základe tohto pohľadu na ľudskú bytosť je a musí byť určitá filozofia, či už je vedomá alebo nie. The separation of psychology from philosophy is relatively new. Oddelenie psychológie od filozofie je relatívne nové. The separation of psychology from medicine is relatively new. A oddelenie, separácia psychológie od medicíny je tiež relatívne nová. There was no discipline of psychology before the 20th century, really. Pred 20. storočím v skutočnosti neexistovala disciplína psychológie. And it wouldn't occur to Socrates, Plato, Aristotle, all the way to Franz Brentano, early psychologists, to separate philosophy from psychology. A Sokrata, Platona alebo Aristotela až počnúť s nimi až po Franza Brentana, im by to asi ani nenapadlo oddelovať psychológiu od filozofie. This happened later. To sa udialo neskôr. And so many psychologists are not aware of the philosophy underlying the approach. A tak sa mohlo stať, že mnohí psychológovia si možno neuvedomujú ten filozofický základ ich psychológie. But it's there. Ale je to tam. And it dictates what's going on as much as everything else. A určuje to, čo sa deje, rovnako významne ako všetky ostatné faktory. In his major philosophical study, Rudolf Steiner called Riddles of Philosophy, Steiner said all of life is conducted by philosophy. That most
of it is unconscious. Vo svojej najväčšej filozofickej štúdii, ktorú nazval Záhady filozofie, Rudolf Steiner povedal, že vlastne všetko je spojené s filozofiou, ale častokrát si to neuvedomujeme. The task of the philosopher is to make it conscious. A úloha filozofie je to zvedomiť. Now, one of the major branches of philosophy, but again, not very well known, not very well spoken about, is epistemology. Jedna z hlavných odvetví filozofie, o ktorej sa ale veľa nehovorí, je epistemiológia. Epistemology is a science of knowledge. How do you know that you know anything, and on what basis do you claim to know anything? Epistemiológia je veda o poznaní, že na základe čoho tvrdíš, že niečo vieš alebo nevieš. You want to call something science, it's good to actually be conscious of how you produce knowledge. A keď chceš niečo volať veda, tak je celkom dobré byť si vedomý v tom, alebo mať vedomé to, že ako produkuješ to, čo nazývaš poznatky. It's not so difficult to define the epistemology of mainstream natural sciences. Nie je to také ťažké definovať epistemiológiu takých tých mainstreamových prírodných vied. But when we are broadening to deal with environmental sciences and then human sciences and then the science of cognition and human being in general, that definition doesn't work. Ale keď chceme toto rozšíriť potom to na environmentálne vedy alebo vedy o človeku, o ľudskom myslení, zrazu to prestáva fungovať. There is a need for different kind of epistemology to understand human consciousness and human knowledge. Je potrebný iný druh epistemiológie na to, aby sme pochopili ľudské vedomie a ľudské poznanie. So to be a fully grounded theory even of psychology, you have to know what are you using as your theory of knowledge, not very conscious mostly. Aby sme sa skutočne dobre zakotvili aj v nejakej filozofickej teórii, musíme mať jasno v tom, že akým spôsobom prichádzame k poznaniu. In anthroposophy and in anthroposophical psychology, this is very conscious. V antropozofii a v antropozofickej psychológii je toto veľmi vedomé. And then you have to be aware of what in philosophy is called ontology, the science of being. What is being? A potom ďalej si musíme byť vedomí toho, že čo to znamená ontológia. To je veda o byti. Definitely the part of the metaphysics of philosophy. Skutočne toto je, ako celkom určite je to súčasťou tej metafyziky filozofie. Without metaphysics there is no philosophy. Bez metafyziky nie je filozofia. And in metaphysics you are dealing with the non-tangible parts of reality, like meaning, knowledge itself. A v metafyzike sa zaoberáme tými nehmotnými časťami reality, like what? Meaning and knowledge. Ako je význam veci, poznanie. But who is the being that produces meaning, that produces knowledge? Ale kto je tá bytosť, ktorá produkuje význam a ktorá produkuje poznanie? What is a human being? Čo je to ľudská bytosť? That's ontology. To je ontológia. And then, underlying even ontology, there is evolution again. A ešte pod ontológiou je dokonca evolúcia. And I put here in this little drawing, I don't know if it's clear on the camera, to understand psychology fully, you have to understand your approach to evolution generally. A na tomto malom obrázku, ktorý snáď je viditeľný aj na rôznych veľkostiach displejov, som sa pokúšal vlastne znázorniť všetky tie vrstvy a na to, aby sme pochopili psychológiu alebo psychoterapiu, potrebujeme rozumieť aj evolúcii. Potrebujeme mať nejaký prístup k evolúcii. And within it, human evolution. A v rámci evolúcie aj ľudskú evolúciu. Within one lifetime and beyond that. V rámci jedného života, ale aj poza to. And there's basically two schools of thought. A v princípe sú tu také dve myšlienkové školy. One is that there is no direction, meaning and consciousness in evolution. Jedna hovorí, že nie je žiadne smerovanie v evolúcii, vo vedomí a v byti. Zero. Nula. And the other is the whole spiritual world behind evolution. And evolution is conscious, but not yet conscious to us.
A ten druhý pól, ten druhý smer hovorí, že to je celý duchovný svet, celý spirituálny svet za evolúciou, ktorý je vedomý, ale ešte my si ho nie sme vedomí. These are the two approaches, and many approaches to psychology don't even deal with it. Toto sú také tie dva prístupy a mnohé philosophical psychology approaches. Both. Aha, čiže aj filozofické, aj psychologické prístupy mnohé sa týmto vlastne vôbec nezapodievajú. But there's no way to understand anthroposophical approach to psychology without the notion of evolution, universally and individually. Ale nemá nejaký veľký zmysel a ani to nie je veľmi možné pochopiť antropozofický prístup k psychológii bez toho, že by sme sa zaoberali vývinom ľudstva. Basically, vývojom ľudstva. if there's somebody home in the universe, in the cosmos that gave birth to us, is there somebody home? Or are we the only conscious beings in the universe? V princípe tá otázka je, že je v tom vesmíre, je v tom univerze niekto doma, niekto, kto nás stvoril, kto nás porodil, alebo sme my tie jediné vedomé bytosti v celom vesmíre. And if there is a consciousness in the creation of the world and of human beings, what is the intention? Where is it going? What it is there for? Is a relevant question. A ak je tam teda nejaké vedomie v tom vesmíre, v tom celom stvorení, ak je tam nejaké vedomie, potom sú relevantné otázky, že aký mal zámer toto vedomie, kam to celé smeruje. And this is when we touch the dimension of religion normally. A toto je to miesto, kedy sa tak ako dotkneme toho religiózneho alebo náboženského rozmeru. Do you believe in God? Do you not believe in God? Veríte v Boha alebo neveríte v Boha? Well, we don't go into religion. A my nejdeme do náboženstva. When Carl Jung at the end of his life was interviewed, he was already in his 80s, and he was asked, Mr. Jung, you talked about the human soul in such a huge way. Do you believe in God or not? He never said it. Keď sa Karla Junga na sklonku jeho života, už mal po 80-ke, pýtali, že pán doktor, že vy ste celý život hovorili o ľudskej duši, ale nikdy ste nejako nespomenuli Boha, že veríte v Boha alebo nie. And he smiled with 2,000 wrinkles. A on sa usmial svojim úsmevom s 2000 vrástkami. Each of them became like a radiation of his sun. A každá z tých vrások bola ako lúč jeho vnútorného slnka. And he said, I don't need to believe in God. A on povedal, že nepotrebujem veriť v Boha. I know God. Ja poznám Boha. He didn't put it in his academical writings. Toto nevložil do svojich akademických spisov. But at the end of his life, he revealed for a moment where he comes from. Ale na sklonku svojho života na chvíľku poodhalil, že odkiaľ prichádza. So, awareness of the spiritual world, that is the context of creation and evolution, doesn't have to be religious. Takže to vedomie o duchovnom svete, ktorý nás stvoril, nemusí nutne byť náboženské. With all respect to religion, some people still need religion. S kompletným rešpektom voči náboženstvám sú ľudia, ktorí stále potrebujú náboženstvo. But the founder of philosophy, Socrates, did not need religion. Ale zakladateľ filozofie Sokrates nepotreboval He wanted to náboženstvo. discover the spirit out of his own spiritual efforts. On chcel objaviť ducha zo svojho vlastného duchovného úsilia. And that's why they killed him. A preto ho zabili. He was judged to death by the city of Athens because he's corrupting the young people. A mesto Atény ho odsudilo na smrť, pretože korumpoval mladých ľudí. What's a corruption? He teaches them about spirit without the gods. That's what the corruption. A to, čo bola tá korupcia, čím vlastne kazil tých mladých ľudí, bolo to, že ich učil o Bohu bez toho, že he teach them about the spirit. On ich učil o duchu bez toho, že by pritom spomenul Bohov. Spiritual dimension of reality. On hovoril o spirituálnom Their rozmere. own individual spirit. Hovoril o ich individuálnych duchoch. He said you can make direct connection to cosmic wisdom. It is called philosophia. Tvrdil, že môžete sa priamo spojiť s kozmickou múdrosťou, že to sa potom volá filosofia. And he said nothing about the gods. A nič nespomenul o tých bohoch. So they said, you don't believe in the gods. You corrupt the young people. The gods are unemployed by you. And they judged him to die. And he did die. Tak mu povedali, že ty vlastne kazíš, korumpuješ našich mladých ľudí, pretože hovoríš o duchu a nespomínaš bohov. Čiže vlastne bohovia sú kvôli tebe nezamestnaní.
skutočne ho odsúdili na smrť a on aj zomrel. So we don't need religion, we are doing spiritual science. A my teda nepotrebujeme nutne náboženstvo, my robíme duchovnú vedu. And in the 19th century, in Central Europe, the dominant philosophy was spiritual philosophy, that was not religious, that discovered the spiritual dynamic inside the human soul. A v 19. storočí bola dominantnou filozofiou duchovná filozofia, ktorá sa neopierala náboženstvo, ale hľadala a nachádzala ducha v ľudskej duši. It was called German idealism. A voláme ju nemecký idealizmus. It started from rebellion against Kant, Začalo to ako rebelia voči Kantovi. Fichte and Schelling and Goethe, Fichte, Schelling a Goethe, a ďalší. Schiller, A Schiller tiež. and mainly Hegel. A hlavne Hegel. And Steiner is, in a way, a development of German idealism into the 20th century. A Steinerovo dielo vlastne je akoby určitým ďalším vývojom diela nemeckého idealizmu až do 20. storočia. But he wanted to ground it in practical work, in practical development of civilization, which is still active today, but the cultural surrounding of Steiner disappeared. A Steiner tento nemecký idealizmus chcel rozvinúť do praktického použitia praktických vecí, ktoré tu stále to úsilie tu je, ale zmenilo sa kultúrne prostredie. And that's why Steiner is partially isolated, because this cultural milieu, the cultural civilization that was there for whom he spoke, actually was destroyed. And so he, in a way, the only representative of it. A toto je aj dôvod, alebo jeden z dôvodov toho, prečo je Steiner v súčasnosti ako filozof určitým spôsobom izolovaný, pretože to kultúrne milie, to jeho prostredie, tá kultúra, pre ktorú on hovoril, zmizla. Psychosophy was supposed to be the psychological application of anthroposophy, which is a development of German idealism. Psychosofia bola zamýšľaná ako filozofický prístup k psychológii, ktorá mala byť pokračovaním toho nemeckého idealizmu. So I'm filling the gaps tonight between some aspects that we brought into our training, between what I would want to teach my students and what I don't have time for. Takže dnes večer hovorím aj k verejnosti, ale hovorím aj k mojim študentom a rád by som túto príležitosť využil na to, aby som vyplnil tie medzery medzi tým, čo by som rád učila, čo považujem za dôležité učiť a medzi tým, čo stíhame. This is an introduction to seminar 7 of our third and final year of training, and from the questions I received yesterday from them, they are really interested in the philosophical dimension of it. Táto prednáška je súčasťou 7. intenzívneho stretnutia nášho 3. ročníka študentov školy empatie a súdiec podľa tých otázok, ktoré som včera večer od nich dostal, od našich študentov, tak to vyzerá, že skutočne majú záujem o to filozofické pozadie. So it's for you. Že to je pre vás. Group D, where are you? I only see your co-teacher on the screen. I hope you're listening. Skupina D, kde ste, vidím na obrazovke iba vašu lektorku, takže verím, že počúvate, iba vás nevidíme. Hi to you in Germany and Czech Republic and Slovakia and Israel. Zdravím vás do Nemecka, do Českej republiky, na Slovensku aj do Izraela. One from Austria is already on screen. Jedna z Rakúska už je na obrazovke. Let me take you through a journey. Dovolte mi vziať vás na cestu. I want to substantiate my tese a little bit, that behind every approach to psychotherapy, there is a psychology and there is a philosophy, conscious or not. Chcem sa venovať svojej téze, že za každou psychológiou je nejaká filozofia. And behind each of these philosophies there is a basic ontology. What is a human being? A za každou filozofiou musí byť nejaká základná ontológia, ktorá nám hovorí, že čo to je tá ľudská bytosť. And none of this is abstract conception, sort of decoration on the surface of psychotherapy. This is essential stuff.
A nič z tohto nie je nejaká povrchná dekorácia, ktorá má len zdobiť. Toto všetko sú zásadné veci. Because the philosophy that you choose dictate the ethics of your operation in psychotherapy. Pretože tá filozofia, ktorú si zvolíte za svoju, potom vám určuje etiku. And this is essential to what we do with people when we work with the soul. A toto je zásadné, keď pracujeme s ľuďmi, keď pracujeme s ľudskou dušou. Well, I will not have time to speak in details about the main approaches to psychotherapy of today. Nebudem mať dnes čas na to, aby som hovoril o hlavných súčasných filozofických smeroch. And I cannot do justice to the depth and the breadth and the reality of these powerful streams of psychology. I can only mention them and express some understanding from my perspective and point to the philosophy behind them. Maybe I'm wrong. That's what I know. A nemôžem skutočne zodpovedne ako uchopiť tie filozofické prístupy do takej hĺbky, ako by bolo treba. Môžem ich spomenúť a budem sa snažiť ich nejako vystihnúť, ale možno sa aj mýlim. Well, maybe the most fundamental approach to psychotherapy and to psychology is the body. Medical psychology, medical understanding of the human soul. The body is real. Možno, že taký jeden z tých najzásadnejších prístupov to psychology. I'm talking about the mainstream of psychotherapy and psychology in the world Jeden z today. tých hlavných smerov psychoterapie je prístup cez telo. Telo je reálne. It was not separated from medicine for a long time. Dlho tento prístup bol spojený s medicínou. And it was studied in the context of pathology because medical doctors developed psychology until the 50s. A študovalo sa to v spojení s patológiou, pretože vlastne lekári sa venovali psychológii až do 50. rokov minulého storočia. And it felt right from the beginning in the young science that it has to establish its credentials and prove that psychology can be a branch of natural science. So basic approach was psychology is a branch of medicine and of natural science. Čiže ten prvý prístup bol, že psychológia je odvetvím medicíny a prírodných vied. Therefore, the physical dimension of our reality should explain everything. A preto ten fyzický rozmer našej reality by mal vysvetľovať všetko. The beginning of psychology in Europe is a laboratory of Wundt in Leipzig when they did experimental psychology, and this is still happening. Začiatok psychológie v Európe je laboratórium Wundta v Lipsku. In Leipzig, the first psychological laboratory, experimental psychology. Áno, to bolo experimentálna psychológia. And so the assumption underlying this, which exists until today, is by the time you understand the genetics and the anatomy, physiology, and mainly the science of the human being, you understand the human being. A teda ten základný prístup, ktorý dodnes sa považuje za platný, je, že ľudské telo, jeho anatómia, a teda genetika, anatómia, fyziológia, hlavne tie neurálne rôzne pohľady vysvetľujú vlastne všetko. It was the first one that was called psychology, but it's still the leading one today. Bol to prvý prístup, alebo prvý taký to prvé, čo sa začalo nazývať psychológiou, ale napriek tomu, že bolo prvé, tak ešte, alebo napriek tomu, ale stále je to ten vedúci prístup, ten najrozšírenejší. It developed into neurology. Rozvinul sa do neurológie. It developed into cognitive neurology. Tá sa rozvinula do kognitívnej neurológie. There was an acknowledgement that you cannot deny the whole realm of human thoughts. So maybe modern neuropsychology does not claim that everything is biochemical. I don't want to narrow into that. Mm-hmm.
Čiže ono vlastne už sa to nejako nedalo potom všetko nechať iba na tej biochémii tých neurálnych prepojení, ale bolo nutné uznať, že je tu aj nejaká realita, nejaký svet ľudských myšlienok, takže je to asi viac iba ako biochémia. But the research of the brain and the nervous system of the 20th century was an explosion. It was so powerful, it was parallel to space exploration. So when you include the brain and the nervous system and everything that can go wrong, then neuroscientific approach to psychology is still very dominant. A v 20. storočí došlo k takému až explozívnemu rozvoju týchto neurálnych vied paralelne s rozvojom a s výskumom letov do vesmíru a výskumu vesmíru, tak sa rozvíjala tieto vedy. Some people really believe if you fix the brain, you fix everything. A sú ľudia, ktorí sú presvedčení, že keď dokážeme nejako opraviť mozog, tak tým vyriešime všetko. Many people think, I am my brain. Nice to meet your brain. Mnohí ľudia sú presvedčení, že sú svojím mozgom. Teší ma mozog. We really have brainology instead of psychology. A my skutočne to, čo máme, veľakrát je mozgológia, nie psychológia. And it pretends to be cutting edge, but actually it was there from the beginning. A tvári sa to, že to je to najrozvinutejšie, ale v skutočnosti je to prvé, to od začiatku. What's the philosophy behind it? We are basically a body. A aká je filozofia za tým? No, my sme to, čo sme v princípe, my sme telo. What's ontology? The human being, the biological machine. A aká je ontológia? Tak sme ľudská bytosť, je biologický stroj. Evolution? Nobody meant anything, it just happened. Sorry for that. A čo sa týka evolúcie, ktorá je za touto ontológiou, že nikto vlastne nič nezamýšľa, proste sa to tak nejak stalo. No čo? We created a lot of problems, we have to solve them, but really it's meaningless. Vytvorili sme hromadu problémov, no tak mrzí nás to, potrebujeme ich vyriešiť, ale vlastne to celé nedáva zmysel. But the ethics of it, I will leave you to guess. A aká by tam v pozadí tohto mohla byť etika, tak to už nechám na vás. But it has a lot of truth in it, because it explores a fourth of the human being. A what? A quarter of the human being is exploding this. A quarter. Quarter? Quarter. Physical body. OK. A že vlastne nie je to také úplne nevýznamné, ale vlastne to vysvetľuje štvrtinu ľudskej bytosti. Then there was the revolution. A potom bola revolúcia. End of 19th century, beginning of 20th century, Breuer and Freud and the colleagues have said the psyche exists. A potom bola revolúcia na prelome 19. a 20. storočia, tam bol Breuer a Freud a ďalší kolegovia, ktorí prišli a povedali, že psychika existuje. At the time it was a revolution. He was a medical doctor. V tom čase to bola revolúcia. Freud. Freud nebol lekár. They were all doctors at the time. Všetci boli lekári. But as a doctor working with people, he discovered that what's going on there cannot be explained just by the body. A Freud si uvedomil, že to, čo sa deje, sa nedá vysvetliť vždy iba telom. And cannot be solved by physical medications. A nedá sa to vždy vyriešiť podávaním liekov. He discovered the talking cure. A on objavil liek rozprávania. There's somebody home, you can talk to them, and talking can become a new kind of medicine. Že niekto je doma, s kým sa dá rozprávať. Teda rozhovor sa stáva novým druhom lieku. So, psyche exists, what's going on there? Takže psychika existuje, čo sa to tam deje. First discovery, the top of it is conscious, most of it is unconscious. We have got an ocean of unconscious psyche. Prvým takým dôležitým objavom bolo, že to, čo sa v tej psychike deje, iba malá časť je vedomá a potom je celý oceán, ktorý vedomý nie je. Čiže máme oceán nevedomej psychiky. Everything the normal people know about themselves like a tip of big iceberg of the unconscious. Všetko to, čo ľudia o sebe vedome vedia, je ako špička ľadovca, z ktorého väčšina je ponorená pod vodou a v nevedomosti. And this attempt to be conscious of the unconscious is human development. A tento pokus zvedomiť si to, čo je nevedomé, je ľudským vývojom. And insight of the consciousness into the subconscious is the therapy. A vhľad vedomia, vhľad vedomia do toho, čo je nevedomé, integrácia nevedomého do vedomia, to je terapia. But what's going on in that unconscious? Ale čo sa deje v tom nevedomí? What's the psyche made of? Z čoho je psychika vytvorená? Well, basically,
the deepest dimension is the id, the unconscious. V podstate tá najhlbšia dimenzia, najhlbší rozmer je id, to nevedomie. We share it with the animals. To zdieľame so zvieratami. It's based on basic drives. A je to postavené alebo založené na základných pohnutkách, vášniach, Instincts and drives. inštinkty a vášne. And the strongest of them all is the sexual drive. A najsilnejšie je sexuálny So v podstate. you develop a whole understanding of the human psyche that is based primarily on various processes between the conscious and the unconsciousness, and the major power of it and the major structure of it is sexual desire. A teda Freud rozvinul celý pohľad, celý prístup na psychiku človeka, ktoré je postavené na interakciách vedomej časti a toho, čo je v nevedomí. A to, čo je v tom hlavné, je ten hlavný pud, tá hlavná hnacia sila je sexualita. He called it himself psychosexual approach to the psyche. A on sám to nazval, že to je psychosexuálny prístup k ľudskej psychike. Now this was another revolution. That we are basically ignorant about ourselves, that there's so much that we don't know, and sexuality is forming humanity. And suddenly you have to talk about sex. A toto bola skutočne ďalšia revolúcia, keď sme prišli na to, že aké veľké množstvo je toho, čo o sebe nevieme, čo si neuvedomujeme a že vlastne to, čo nami hýba, je naša sexualita a že sa dá o nej hovoriť. This is Catholic Vienna in the turn of the century. And he was a converted Jew and he's perverting Europe by talking about sexuality. This was never forgiven. Toto bola katolícka Viedeň prelomu 19. a 20. storočia a ten Freudon bol dokonca konvertovaný Žid a takýmto spôsobom kazil mládež vo svojom okolí. You have to give it to Freud. Boring as is nicht. Že to treba Freudovi uznať, že všeličo bolo a nudný nebol. It was such an excitement and he was so intellectual about it and he could explain everything with various levels of sublimations and complexes connected to human sexuality. It was really exciting. A bolo to fakt vzrušujúce, že on bol tak intelektuálny, tak o tom vedel rozprávať, že čokoľvek vedel vysvetliť rôznymi sublimáciami a vlastne sexualitou. I don't want it to some simplification. He spoke about the basic drive of the id and then the social pressure put on people, which he called alter ego. A on hovoril o tom pude, tom základnom pude, ktorý nesie to id. A potom je tam sociálny tlak, ktorom je ego. Superego. Superego. Yeah, social superego. Sociálne superego. What is allowed, what is not allowed, what is okay, what is not okay, and religion, all this is superego. Ktoré diktuje, že čo je dovolené, čo nie je dovolené, čo je v poriadku, to je to superego. But the human being has to struggle between this morality of the superego and the natural sexual drive, and the struggle is forming the human ego. A to ľudské ego, to ego človeka vlastne sa musí pasovať s tými požiadavkami toho superega, toho sociálneho superega a tých pudov toho id a tento jeho boj, táto dynamika vytvára to, čo je podstatou ľudského ega. That's ontology. To je ontológia. He was conscious of it. On bol v tom vedomý. It means we are basically machines, animals with social pressure, and we created consciousness as a result of these two forces colliding. A teda on tvrdil, že ľudia sú v princípe zvieratá pod sociálnym tlakom a v tomto tlaku si vytvorili vedomie. I would say, and I know it's very controversial, the basic ontology of psychoanalysis is we are complicated animals. A viem, že to je kontroverzné, ale povedal by som, že tá základná ontológia tejto psychológie je, že sme komplikované zvieratá. And the philosophy of that is we are complex and we suffer. And if we analyze it right and understand it fully and make it conscious, then we are free of anxieties. A sme tak komplexní a tak sa s tým pasujeme, že keď to dostatočne budeme
analyzovať, tak sa oslobodíme. And talking is the way to do it. A rozprávanie, rozhovor je spôsob, ako to urobiť. And deep relationship between therapists and clients is the way to do it. Hlboký vzťah medzi terapeutom a klientom je spôsob, ako na to. And it's completely ethical to create this dependency, but one day it will come to an end. A je úplne etické vytvoriť takýto závislý vzťah, jedného dňa sa skončí. And this really kicked off the ball of modern psychology. A toto skutočne bolo takým výkopom, takým vykročením v modernej psychológii. And as I said before in a previous lecture, everything we call modern psychology is split from Freud. There was Adler and Jung and then Reich and Assagioli in his generation. A všetko to, ako som už minule hovoril v minulej prednáške, že všetko to, čo poznáme ako modernú psychológiu, tam bol Adler, Jung, Reich. Yes, Assagioli. Okay. Assagioli. Roberto Assagioli. Dobre. I'll come to him later. Tomu sa ešte vrátim. And in the next generation, Anna Freud. A v ďalšej generácii Anna Freud. And the creation of ego psychology and conflict psychology. A vytvorenie egopsychológie, psychológie konfliktu. And object-related psychology. A objektovo orientovanej psychológie. And self-psychology and Lacan. Self-psychology. A seba psychológii. Lacan. Je čo? Psychology. And and attachment theories. A teórii attachmentu. And it keeps developing. A vyvíja sa to. So welcome to psychoanalysis, but at the foundation we are a kind of human animal in the process of sublimation. A teda vítajte v psychoanalýze, my sme komplikované zviera v procese sublimácie. Evolution is back to Darwin, I'm sure. Evolúcia za týmto nás povedie určite k Darwinovi. Unconscious. Nevedome. Then there was many rebellions against it. A potom vzniklo viacero rebelí voči tomuto. And the major one is Jung, Carl Jung. A hlavný ten prúd, hlavná osoba, ktorá milovala v tomto, podľa mňa je Carl Jung. And it's called Jungian psychology today, but he never wanted it to be called Jungian psychology, he wanted it to be called analytical psychology. A dneska sa to volá, že jungianská psychológia, ale som si istý, že Jung nechcel, aby sa to tak volalo, on to chcel volať analytická psychológia. And some call it archetypal psychology. Niektorí to volajú psychológia archetypov. And he rebelled against this narrowing of the understanding of the human psyche. He was really fighting Freud on the philosophical level. A Jung skutočne rebeloval voči tomu zúženiu, voči tomu zúženému pohľadu na ľudskú bytosť a bojoval proti Freudovi na tej filozofickej rovine. He said the psyche is much more than that. Hovoril, že psychika je oveľa viac ako len to. And he was a student of Freud that liberated it from these confines around the year 1913. A on bol Freudov študent, ale vyslobodil sa z tých obmedzení alebo z tých jeho hraníc. To bolo tak okolo roku 1930. And he developed this incredible concept of individuation. That's a major drive in humanity, is a process toward becoming more and more individual. A on rozvinul ten neuveriteľný koncept individualizácie, že vlastne cesta vývinu človeka, vývoja človeka je k čoraz silnejšej individualite. And in this process, humanity has created incredible universe of collective unconsciousness. A v tomto procese individualizácie ľudstvo ako celok vytvorilo neuveriteľné created a whole range of collective, of archetypes, which are product of collective unconsciousness. Čiže a v tomto procese ľudstvo vytvorilo celé také pole archetypov, ktoré nazýva ako kolektívne nevedomie. And these archetypes are like a broader psyche of humanity. A tieto archetypy sú niečo ako širšou duševnosťou alebo psychikou ľudstva. And it's a concept like anima and animus. To sú tie koncepty ako anima a animus. And the wise man and the wise woman. A múdry muž alebo múdra žena. And the shadow. Tieň.
and the different types of people. Rozličné typy ľudí. This was incredibly profound. Toto bolo neuveriteľne hlboké. And that the conflicts are resulting not just from sexual confronting the social superego, but the drive to manifest an individuality. A tie vznikajúce konflikty nie sú iba kvôli tomu napätiu alebo súboju sexuálnych pudov a toho sociálneho superega, ale konflikty vznikajú, ťažkosti vznikajú z túžby prejaviť svoju individualitu, manifestovať svoju The individualitu. instinct and the drive are still there. Inštinkt a drive sú The id is stále. still there. Ten inštinkt, ten púd toho id tam stále je, But love is also there. ale je tam aj láska. And there's a struggle for power. A je tam boj o moc. And the striving for wisdom. A túžba, úsilie po múdrosti. So it was much broader. Poznaní. Takže to bolo veľa širšie. And what is still uniting him and Freud is that for both of them the soul is very real. A to, čo stále je, ako majú spoločné aj Jung, aj Freud, je, že tá duša pre nich je veľmi reálna. But it is still a human product. Ale stále je to ľudský produkt. Human social cultural product. Ľudský sociálno-kultúrny produkt. We produce the collective unconsciousness. We produce the archetypes. My produkujeme to kolektívne nevedomie a my produkujeme archetypy. Jung never crossed that threshold that maybe the cosmos has got its own being, maybe the spiritual world exists. If he experienced and believed that, he didn't speak about it. A Jung nikdy neprekročil tento práh, že čo ak je to tak, že kozmos má svoje vedomie, ktoré niečo tvorí, a ak to tak niekde mal, tak o to nikdy nehovoril. So, ontology is much bigger, it is soul. Čiže tá jeho ontológia je oveľa väčšia, lebo je to duša. Which was completely grounded at the time philosophically in the major philosophy of Central Europe. Because it was philosophically accepted that the human being has got a spiritual dimension to it. A táto ontológia bola veľmi dobre zakotvená v tej dobovej filozofii 20. storočia, pretože už to tak bolo ako ustanovené, že áno, ľudská bytosť má aj duchovný rozmer. But evolution is still unconscious. How did we get there? Humanity is still basically isolated on this planet, but we created the soul. Ale tá evolúcia stále bola nevedomá, že nejak sme sa tu vzali a vlastne to, čo tu je, ako duša sme vytvorili my. But then there was a rebellion against that too. Ale potom vznikla rebelia aj voči tomuto. It was all too complicated, To všetko je príliš komplikované, too introspective, príliš introspektívne not functional, a nefunkčné. only good for people who can pay a lot of money for years of 4 times a week analysis. Je to dobré iba pre ľudí, ktorí si môžu dovoliť zaplatiť kopu peňazí za celé roky psychoanalýzy 4 krát do týždňa. Bourgeoisie hobby. Hobby. Yeah. Koníček pre buržoáziu. We are dealing with industrial society. We have to find solutions for people who are struggling with their life. We have to do something relevant for everybody and affordable by everybody. A my sa tu ale zaoberáme s pracujúcimi ľuďmi, s ľuďmi, ktorí si potrebujeme vytvoriť niečo pre ľudí, tak aby si to mohli dovoliť pracujúci ľudia. And scientific. Niečo vedecké, So we can check results, you know. tak aby sme si mohli How overiť. do you check výsledky. psychoanalysis? Ako si overíš, ako zmeriaš psychoanalýzu. So there was a rebellion of the school of behaviorism, Takže toto bola rebelia školy behavioralizmu. starting from Watson. Začalo to Watsonom. The only thing that exists is what you can see and touch and bite. Jediné, čo existuje, je to, čo môžeš vidieť, to, čo sa môžeš dotknúť, prípadne do toho hryznúť. Human beings behave. Ľudské bytosti sa You správajú. can measure behavior. Správanie sa dá merať. It is factual. Sú to fakty, Therefore it can be scientific. preto to môže byť vedecké. Maybe we can fix behavior. Možno, že môžeme meniť správanie. Maybe we can find techniques for that and measure them. Možno, že na to môžeme nájsť techniky, ktoré môžeme aj merať. Animals also behave. Aj zvieratá sa nejako Well, správajú. not much difference, just we are more complicated. A nie je tam veľký rozdiel, my sme o niečo komplikovanejší. Animals behave, we are part of that. Zvieratá sa nejako správajú, majú nejaké správanie,
správanie, my sme toho súčasťou. Everything else is immaterial. A všetko ostatné nepodstatné. I behave, therefore I am. Správam sa, preto som. Behavus, ergo sum. So what's a human being? Takže čo je ľudská bytosť? Behavior. We are action. Ľudská bytosť je správanie. My sme konanie. The rest doesn't matter. A na zvyšku nezáleží. But then it was a bit restricted. Ale potom toto bolo trošku obmedzujúce. By the way, philosophically at the same time it's a creation of positivism. Mimochodom, filozoficky to bolo v rovnakom období ako vytvorenie pozitivizmu. At the same time, the end of German idealism. To bolo v období konca nemeckého idealizmu. Bertrand Russell and Wittgenstein, positivism. Bertrand Russell a Wittgenstein to bol pozitivizmus. Only what you can measure through the senses exists, nothing else matters. Iba to, čo je merateľné zmyslovo, existuje, na inom nezáleží. Only matter matters. Not really translatable. I know. A iba na hmote záleží. And that's really the depth of materialism. Toto je skutočne tá hlbina So materializmu našej doby. In psychology it is behaviorism, but it became a bit restrictive. You cannot really understand the full human beingness just looking at how they move. It's not enough. Čiže v psychológii to bol behaviorizmus, ale bol obmedzujúci, pretože skutočne vysvetliť ľudskú bytosť iba podľa toho, ako sa správa, to nestačí. So Skinner came along in the 20s and the 30s and said, just a moment, people also think actually, and they also feel actually. A potom prišiel v 20. rokoch Skinner a povedal, že momentiček, že ľudia okrem toho, že sa správajú, oni v skutočnosti aj myslia a aj cítia. There is cognition. Je poznanie. It's another kind of behavior. It's internal behavior, but it exists. Je to vlastne tiež správanie, je to určitý druh akoby vnútorného správania, ale existuje. So he gave rise to cognitive behaviorism. A on teda prispel k vytvoreniu kognitívneho behaviorizmu. And this was a part of a cognitive revolution. Toto bolo súčasťou kognitívnej revolúcie. A revolution against strict behaviorism. To bola revolúcia voči striktnému behaviorizmu. Cognition exists. Poznanie existuje. So you can see that Freud rebelled against the physiological school. He said the psyche exists. Že kognícia existuje. Freud rebeloval voči I started from psyche is the body, yeah? Čiže the medical school. Freud rebelled against that and he said the psyche exists. Že Freud rebeloval voči tej lekárskej škole a hovoril, že ale psychika existuje. The behaviorists said rubbish, just behavior exists. A potom behavioristi povedali, že to je blbosť, iba správanie existuje. And the cognitive psychologists said, just a moment, the mind exists. Cognition exists. Kognitívni behavioralisti povedali, že momentík existuje aj myseľ, existuje Exactly what Franz Brentano said at the end of the 19th century. Existuje kognícia. Presne to, čo Franz Brentano hovoril koncom 19. storočia. Intentionality. Zámer, intencionalita. There is a reality of human cognition. Je tu nejaká realita ľudskej kognície. And this became very rich. A toto sa veľmi stalo bohatým. Cognitive sciences led psychology. Psychológii viedli kognitívne vedy. Dealing with memory and perception. Zaoberali sa pamäťou, vnímaním. Attention. Memory. Pozornosť, pamäť. Language. Jazyk. And metacognition, which is awareness of oneself. A metakogníciou, čo je vlastne uvedomovanie si seba samého. And that developed into social psychology. A toto potom rozvinulo do sociálnej psychológie. And developmental psychology and educational psychology. A vývinovej psychológie a psychológie vzdelávania. It's the same time that anthropology moved from looking at bones into looking at the social dimension of people. Social anthropology developed around the same time. V rovnakom čase sa aj antropológia vyvinula od toho, že sa pozerali na ľudské kosti, do sociálnej antropológie. And then together they became cognitive behavioral therapy.
A spolu sa to potom stalo kognitívno-behaviorálnou terapiou. Thoughts exist, Myšlienky existujú, feeling exists, aj pocity existujú, and behavior exists. aj správanie existuje. And we can enter the cycle and make a difference there, reprogram it. A my tento cyklus, do neho môžeme vstúpiť a môžeme ho preprogramovať. And so underlying this programming is a human being in the computer. A podkladom tohto vlastne programovania je pohľad na ľudskú bytosť ako na počítač. The programmer, we don't know who it is, Nevieme, kto je programátor, but we want to be the programmer now. ale my ním chceme byť teraz. My chceme byť programátor. And if you manage to enter these dynamics between thinking, feeling and behavior, you can change the program. A keď sa ti podarí vstúpiť do tej dynamiky, ktorá je medzi správaním, medzi myslením a cítením, tak môžeš ty byť ten programátor. And if that reminds you a little bit about a computer, that's not coincidental. A keď vám to trošku pripomína počítač, tak to nie je náhoda. This is IBM. To je IBM. This is the computer revolution, same time. V rovnakom čase sa diala počítačová revolúcia. Guess what is dominant in psychology in most universities in the world? Cognitive behavioral therapy. A hádajte, že aký je dominantný prúd vo väčšine univerzít na svete, je to kognitívno-behaviorálna psychológia. It's completely controlling the field. The government will not pay for anything other than CBT. A úplne to vlastne kontroluje celú tú oblasť a vláda vám nepreplatí nič, čo nie je CBT, kognitívno-behaviorálna terapia. We try to offer different solutions for some depressed populations in England, and the local authorities always said, but we have CBT, we don't need anything else. It's the end of evolution, CBT. V Anglicku sme sa snažili ponúknuť a presadiť nejaké iné prístupy, nejaký iný spôsob pomoci ako ľuďom s depresiou. A miestna samospráva, miestne autority nám povedali, ale my nič iné nepotrebujeme, my máme kognitívno-behaviorálnu terapiu a to je vlastne koniec evolúcie. In the late 80s, there was a philosopher called Fukuyama who established this idea, end of history. We arrived to the end of history in the 80s. Filozofer. Fukuyama, philosopher, yeah. Koncom 80 rokov bol v Japonsku filozof, ktorý sa volal Fukuyama a povedal, že už sme na konci evolúcie. Hotovo. Market economy, social democracy, what else do you want? Trhová ekonomia, sociálna demokracia, čo ešte chcete? History is finished, he said. História skončila. Well, it continued after him. Po ňom to ešte pokračovalo. But CBT says CBT, cognitive behavioral therapy, is the end of psychology. That's how they behave. Ale kognitívno-behaviorálna terapia nám hovorí, že vlastne to je vyvrcholením, to je koniec psychológie, nič viac nepotrebujeme. A human being in the program. Ľudská bytosť je program. The body is hardware, the psyche is the software, we can change it. Telo je hardware, psychika, duševnosť je software, dá sa meniť. Evolution, I'm sure back to Darwin. Evolúcia, keď sa chceme pozrieť na evolúciu, ktorá je za týmto, tak sa istotne dostaneme But k Darwinovi. in the 50s, there was a rebellion against that. A v 50. rokoch sa začalo rebelovať aj voči tomuto. The humanistic psychology. To bola humanistická The psychológia. first psychotherapist in America who was not a medical doctor, Rogers, he said, just a moment, what are we doing here? We are the experts of the human psyche. Prvý psychológ v 50. rokoch v Amerike, Carl Rogers, povedal, že tak moment, čo to tu robíme? My sme odborníci na psychiku? No. The individual that we are talking to is the expert on what's going on. Že my nie sme ten odborník, ten jednotlivec, s ktorým sa rozprávame, on je odborník na svoju psychiku. You want to understand them? Listen to them. Keď im chcete rozumieť, tak ich Don't počúvajte. dump your theories on them. Nevykydnite na nich svoju teóriu. They are the center of the session, not the therapist. Oni sú centrum, oni sú stredom toho stretnutia, toho sedenia, nie ten terapeut. Exactly 50 years after the most important book of Sigmund Freud, The Interpretation of the Dreams, he published this book, Person-Centered Therapy. A presne 50 rokov po publikovaní Freudovej dôležitej významnej knihy o interpretácii snov, Rogers publikoval svoju knihu The Name of the Book was once again. Person-Centered Therapy. Čiže na osobu centrovaná terapia. It went together with the philosophy of Abraham Maslow,
They happen at the same time. V rovnakom čase Abraham Maslow prišiel so svojou teóriou, That defined that the deepest drive in human existence is self-actualization. ktorá definovala, že ten najdôležitejší drive, najdôležitejší motivátor v ľudskej psychike je sebaaktualizácia. Yeah. Self-realization. Sebarealizácia. The manifestation of human potential. Manifestácia, prejavenie ľudského potenciálu. This is taking individuation to the next level. A toto vlastne prináša, posúva individualizáciu na ďalšiu Speaking rovinu. about inner evolution of the individual. On vlastne hovoril o vnútornej evolúcii jednotlivca. Not just becoming individual, but developing the individual. Nie iba, že sa stanem jednotlivcom, stanem sa individualitou, ale že sa budem v tomto rozvíjať. And the revolution is, the center is inside the individual. And you should listen to it. A tá evolúcia, to centrum evolúcie je vnútri jednotlivca a toho treba počúvať. And spiritual aspiration is a healthy impulse. A spirituálne ašpirácie sú zdravým impulzom. Parallel to the sexuality. Paralelne k sexualite. And creativity is important. Dôležitá je kreativita. And free will is important. Dôležitá je slobodná vôľa. And realization of potential is important. A objavenie a realizácia potenciálu je tiež dôležitá. And self is a center. A centrom je ja. That means that the spirit exists. Ontology, the spirit exists Takže ontológia toho je, že duch existuje. in an individual form. A duch existuje v individuálnej forme. We don't know about the universe, we don't know about the cosmos, we don't know Nevieme, about evolution either, but we know that we exist. nevieme o kozme, nevieme o evolúcii, ale vieme, že duch existuje v individualite. I think unconsciously this was a new incarnation of German idealism. Domnievam sa, že nevedome toto bolo novou inkarnáciou nemeckého idealizmu. This is Fichte, the I exists. Toto je Fichte, ja existuje. This is Steiner, that I exist and it evolves. Toto je Steiner, ja existuje a vyvíja sa. Definitely Franz Brentano. A rozhodne to bol Franz Brentano. Intentionality exists. Intencionalita existuje. We are not just biology. Nie sme len biológia. This is challenging evolution. Toto je, what do you mean, challenging? This approach is challenging Darwinist theory of evolution. Tento prístup vlastne vyzýva, spochybňuje darwinistickú evolúciu. Because just a moment, if the physical matter came from somewhere and the genetics came from somewhere, the individual spirit come also from somewhere? Maybe? We're not talking about it, but it's a possibility. Takže keď tá fyzická hmota pochádza od niekiaľ, keď Genetics come from somewhere? genetika pochádza od niekiaľ, tak možno, že aj ľudský duch pochádza od niekiaľ, ale nebudeme o tom hovoriť. But the same logic Steiner said many years later Steiner said many years earlier, the same logic continue. Ale Steiner povedal už mnoho rokov predtým, že rovnaká logika pokračuje. The physical body does come from the physical world. Fyzické telo, akože je to logické, že fyzické telo pochádza z fyzického sveta, z hmotného sveta. The genetic structure does come from previous genetic structure. Genetická štruktúra, genetická výbava pochádza z tých predchádzajúcich genetických štruktúr. Could it be that the individual consciousness also have an origin where it comes from? Or does it come from nothing? A mohlo by to tak byť, že aj tá individuálna duchovnosť alebo to individuálne vedomie pochádza od niekiaľ, alebo sa zrazu len tak zjaví z ničoho nič. Where does it come from? Odkiaľ teda prichádza? Well, neither Jung nor the humanist psychologists asked themselves that. Ale ani Jung, ani humanistickí psychológovia si nepoložili túto otázku. Maybe they asked themselves, but it didn't become a theory of psychology. A možno, že si ju položili sami sebe, ale nestala sa z toho psychologická teória. So, the I exists. Takže ja existuje. But we don't know where it comes from. Ale nevieme, odkiaľ prišlo. Then there was another development. A potom tam bol ďalší vývoj. It had a beginning in the 20s and the 30s, but then it came into kind of a renaissance in the 60s.
mal svoj pôvod, mal svoj začiatok v 20-30 rokoch, ale potom došlo k určitej jeho renesancii v 60 rokoch 20. storočia. Transpersonal psychology. Transpersonálna psychológia. Saying just a moment, the universe is bigger than our limited concept of earthly people. Ktorá hovorí tak, že momentík, že vesmír je väčší ako náš obmedzený koncept pozemských ľudí. The human being is not just identified with his own individual personal life. We have higher identities. Ľudská bytosť sa neidentifikuje iba so svojím individuálnym životom, my máme aj nejaké vyššie identity. We have identity as a human being, as a member of humanity. My máme svoju identitu ako ľudská bytosť, ako súčasť ľudstva. We are a part of life in general. Sme súčasťou života ako takého. The environment is our home too. Životné prostredie je tiež našim domovom. Nature Príroda. we are part of that too. My sme aj súčasťou prírody. We are part of a greater psyche of humanity. Sme súčasťou väčšej, širšej psychiky We are ľudstva. part of the cosmos, not just physically, but energetically. Ale sme aj súčasťou kozmu, nielen fyzicky, ale aj energeticky. And the human psyche and cognition as we know it is just a beginning. We can develop it to higher states of consciousness. A ľudská psychika, ľudská kognícia nie je všetkým. My sa môžeme vyvíjať do vyšších stavov vedomia. Ontology. We are childs of the universe. We are Children of the universe. A tá ontológia za tým je, že my sme deti vesmíru, Everything we have univerza. is a broader dimension for even our spirit. Všetko, čo my máme, má aj vyšší rozmer, dokonca aj náš duch. The first transpersonal psychologist of 20th century is Roberto Assagioli, student of Freud. A prvý transpersonálny psychológ 20. storočia je Roberto Assagioli, bol Student of Freud. Freudov študent. He sent him to Milan to start psychoanalysis in Italy. A on ho poslal do Milana, aby naštartoval alebo začal psychoanalýzu v Taliansku. He didn't know that Assagioli was also a student of Untitled and Theosophy. A on nevedel o tom, že Assagioli bol súčasne študentom Anny Besant And Theosophy. a teozofie. This was at the time when Rudolf Steiner was the General Secretary of the Central European branch of Theosophy. Toto bolo v období, kedy bol Rudolf Steiner generálnym tajomníkom pobočky antropozofickej spoločnosti v Strednej Európe. Assagioli studied in Vienna, of course he knew about Steiner. Assagioli študoval vo Viedne, takže prirodzene poznal Steinera, alebo vedel o Steinerovi. And he was a devout student of Theosophy. A bol oddaným študentom teozofie. He knew about the spiritual dimension of human destiny and of the cosmos. Vedel o duchovnom rozmere ľudského osudu a kozmu. But he knew that the academic of his time were not ready for that. Ale vedel, že akademici jeho doby na to ešte nie sú pripravení. So he came to Milan and instead of starting psychoanalysis, he started psychosynthesis. Tak išiel do Milána a namiesto toho, aby začal psychoanalýzu, tak tam začal s psychosyntézou. Just a moment, you said. There is something in the human psyche that synthesizes everything into a whole. Povedal momentík, že niečo je v ľudskej psychike, čo vlastne syntetizuje tie jednotlivosti do jedného celku. The self. To je to ja. And that self is connected to higher self. A toto ja je spojené s vyšším ja. And the individual higher self is a member of the spiritual world. A to individuálne vyššie ja je súčasťou duchovného sveta. And therapy is to integrate and synthesize the fractured aspect of the psyche into something greater that makes the higher self present in the self. A úlohou psychoterapie je teda integrovať to, čo je roztrieštené do vyššieho celku, ktorý vlastne pomáha integrovať to vyššie ja. The spirit exists. Duch existuje. And it is present in the human psyche. Duch existuje a je prítomný v ľudskej psychike. Now that's pure theosophy. To je čistá teozofia. This is esoteric science. To je ezoterická veda. This is the foundation of anthroposophy. To je základ antropozofie. But Assagioli wanted to be an academic, so he didn't go that far.
Ale Assagioli chcel byť akademikom, takže až tak ďaleko sa nevybral. Psychosynthesis. Psychosyntéza. Higher self exists. Vyššie ja existuje. Transpersonal psychology. Transpersonálna psychológia. When Freud knew about that, he cut him off completely. Keď sa toto Freud dozvedel, tak ho úplne odrezal. How dare you rebel against my sexual, psycho understanding of the human being? Ako si len dovoluješ rebelovať voči môjmu psychosexuálnemu pochopeniu He duše. completely disowned him. Kompletne ho vydedil. It's like Stalin did to Mao Zedong. Completely disowned him. To je keď to, čo Stalin spravil Mao Zedongovi, vyhodil ho. Then to Tito, you know? Potom Tito. Out. And I read letters from Freud to Jung. A čítal som Freudové listy Jungovi. Don't ever go the way of Assagioli. Nikdy nechoď tou cestou ako Assagioli. Never challenge this approach to sexual psycho understanding of the psyche. Nikdy nespochybňuj tento prístup psychosexuálnej analýzy. Don't do this to Abba. Don't do this to Papa. Toto nerovockovi. Which is exactly what Jung did. A tu presne to Jung urobil. But he saw what happened to Assagioli, so he didn't go that far. Ale videl, že čo sa potom stalo Assagielovi, že ak to schytal, tak nešiel až tak, nezašiel až tak ďaleko, tak zostal pri svojich archetypoch. Collective consciousness. Kolektívne vedomie. Let's not talk about the spiritual world, said Jung. A Jung povedal, že nehovoríme o tom duchovnom svete. So Assagioli broke through this glass ceiling. The spirit exists. A Assagioli prelomil túto sklenenú strechu a povedal, že ľudský duch existuje. Today there were many transpersonal psychologists since the 80s. Od 80. rokov bolo množstvo transpersonálnych psychológov. But I think the most famous one, at least in the West, is Ken Wilber, who is integrative psychology. Ken Wilber. A myslím, že jeden z tých najslavnejších s integratívnou psychológiou je Ken Wilber. But of course, integration also means East and West and all the Eastern philosophies and psychologies that came into it. And so the Hindu approach and the Zen Buddhist approach, it became a bridge with religion. A tá integrácia znamenala ale integráciu východu a západu a mnohých tých buddhistických a hinduistických prístupov. Takže tam sa to už začína dotýkať náboženstva. Well, friends, thank you for your patience. I've got 10 minutes left to speak about the anthroposophical approach to psychology. Takže priatelia, ďakujem za vašu trpezlivosť. Nechal som si 10 minút na to, aby som hovoril o antropozofickej psychológii. I think we have to declare it the topic of a next lecture. A myslím si, že to musím prehlásiť za tému pre ďalšiu prednášku. But I'm not sorry for that, because I think to teach anthroposophy and psychosophy and psychophonetics in isolation from the spirit of our time is a complete missing the point. Ale vôbec ma to nemrzí, pretože sa domnievam, že učiť antropozofiu, učiť antropozofickú psychológiu bez kontextu toho, čo žije v našej dobe, aj bez historického kontextu je vlastne to nebude dostatočne vystižné. You isolate anthroposophy, become religion or something. Z izolovanej antropozofie by sa mohlo stať čosi ako náboženstvo. You can only understand it in context. Je možné pochopiť ju iba v kontexte. Rudolf Steiner is the earliest transpersonal psychologist of the 20th century. Rudolf Steiner je v podstate prvý transpersonálny psychológ 20. storočia. And the last German idealism philosopher. A posledný filozof nemeckého idealizmu. Just in between. Presne medzi. He came too late for idealism and too early for transpersonal psychology. Prišiel príliš neskoro pre nemecký idealizmus a prišiel príliš skoro pre transpersonálnu psychológiu. And all these questions are answered in a unique way by Steiner. A všetky tieto otázky Steiner zodpovedá jedinečným spôsobom. The spiritual world exists. Duchovný svet existuje. Like the mother exists for a child. Tak ako matka existuje pre dieťa. But we never completely separate from it. We are a part of the spiritual world. Ale my sa nikdy od neho úplne neoddelíme. My stále sme súčasťou duchovného sveta. We're not primarily physical beings with some spiritual experiences, but we are spiritual beings with some temporary physical experiences. Nie sme primárne fyzické bytosti s akou takou spirituálnou skúsenosťou. My sme primárne duchovné bytosti s dočasnou
hmotnou, fyzickou The skúsenosťou. human soul is a home of the human spirit. Ľudská duša je domovom ľudského ducha. The human I is the individual spirit, and it is in a constant process of incarnation. That's why we have individuation. Ľudské ja je vlastne individuálnym ľudským duchom, ktorý je v konštantnom procese inkarnácie. To je tá podstata tej individualizácie človeka. Entering the body consciously. Vstupovať do tela vedome. But you cannot complete it in one lifetime. Ale toto sa nedá stihnúť za jeden ľudský život. The human spirit did not start from conception and birth and does not end in death. Life and death is a part of a bigger cycle. Ľudský duch nevzniká počatím a nezaniká smrťou. Počatie a narodenie a smrť sú súčasťou väčšieho celku, väčšieho cyklu. And our biography on earth is a part of that cycle and a very important part of it. A naša biografia, náš život na Zemi je časťou tohto celku a veľmi dôležitou časťou. Because it's things that we can only do on earth. Pretože sú veci, ktoré môžeme robiť iba, keď sme na Zemi. The exercise of freedom and the exercise of love require earthly condition to develop. Cvičenie slobody a cvičenie lásky je možné robiť iba na Zemi. Give us another 10,000 years, we don't need this earthly condition. It's a temporary Dajte proposition. nám ešte nejakých 10 000 rokov a už nebudeme potrebovať tieto pozemské podmienky na to. To je iba dočasné riešenie. We are close to the end of this cycle. A blížime sa ku koncu tohto cyklu. We will not need earthly existence forever. Nebudeme na veky potrebovať pozemskú existenciu. Earthly existence is a school. Pozemské bytie je školou. Our experiences are temporary, what we learn from them is eternal. Naše pozemské zážitky, skúsenosti sú dočasné. To, čo sa v nich naučíme, je večné. The spirit has to enter into the soul and into the body and transform it into itself. The spirit transformed the soul and the body into spirit, where it came from. Duch musí vstupovať do ľudskej duše a do ľudského tela a transformovať, premieňať ich na seba samého, premieňať ich na to, odkiaľ prišiel. The whole psychology is different from this point of view. Celá psychológia je iná z tohto. Psychology is how we do it. Psychológia je, ako to robíme. Our psychological life is a laboratory for our personal evolution. A náš duševný život je laboratórium pre našu vlastnú evolúciu. And our personal evolution is our part in the evolution of humanity. A naša osobná, individuálna evolúcia je časťou evolúcie ľudstva ako celku. And the evolution of humanity is a part of the evolution of higher hierarchies of example. We are number 10, counting them. Evolúcia ľudstva ako celku zase je súčasťou evolúcie vyšších hierarchií, vyšších bytostí. My sme v poradí 10. hierarchia. This was completely obvious for the ancient Indians, Persians, Greeks, and they started to lose it in Rome. A toto bolo úplne očividné a zjavné pre starovekých Indov, Peržanov, Egyptianov, Grékov a v Ríme sa to už začalo strácať. We forgot, we had to forget. Zabudli sme, lebo sme museli zabudnúť. We have to remember now. A teraz si musíme But spomenúť. not by the imposition of external belief system. Ale nie tým, že uveríme nejakým externým systémom viery. In the year 1807, Hegel published a book called A Phenomenology of Spirit. 1807. No, turn into the 19th century. And 7, yes. 1807. Ja, v roku 1807 Hegel publikoval knihu, ktorá sa volala Phenomenology of Spirit. Fenomenológia ducha. And he started this possibility that we don't have to believe in the Spirit, we can discover it inside of ourselves phenomenologically. A on vlastne začal tento pohľad, že nemusíme v ducha veriť, ale môžeme ho objaviť sami v sebe fenomenologicky. Unfortunately for Hegel, philosophy was the beginning and the end of it. Like he was completely in philosophy. No practical application. A na nešťastie pre Hegela vlastne on skončil iba pri tom filozofickom rozmere, nič praktické tam nebolo. Rudolf Steiner brought idealism down to earth. Rudolf Steiner priniesol idealizmus, tak povediať, na zem. Philosophy should govern the whole of
Filozofia by mala pokrývať a mala by riadiť celý život. We are here temporarily on earth. Sme tu dočasne na zemi There's something to do here. a máme tu čo robiť. Transforming everything into its origin with consciousness. The spiritual world through spiritual science. Máme transformovať všetko, čo tu je, do tej pôvodnej podoby cez vedomie. Máme to robiť vedome a The goal of it is to become creators ourselves. cieľom toho je stať sa stvoriteľmi samých seba. And all the crises we experience, from birth to death and everything in between, is just various opportunities for spiritual development. A všetky tie krízy, ktoré zažívame od narodenia a po smrť a to všetko medzi tým sú príležitosti pre osobný rozvoj. This is the philosophy behind psychosophy and psychophonetics. Toto je tá filozofia, ktorá je v pozadí psychosofie a psychofonetiky. There's much more that can be said about it. Je ešte veľmi veľa toho, čo by sa k tomu dalo povedať. And I spoke about the anatomy of the soul in other lectures. A v inej prednáške som hovoril o anatómii duše. But I'm back to my basic teza. There is a philosophy underlying every psychology. Ale vraciam sa späť k svojej základnej téze, ktorej hovorím, že vždy je filozofia v základe každej psychológie. Which underlies every psychotherapy. Ktorá je vždy v základe každej psychoterapie. And it's as its foundation of every approach to human development, consciously or not, the ontology. What is a human being essentially? A základom akejkoľvek filozofie, akéhokoľvek prístupu je ontológia, čiže pohľad na to, kto alebo čo to vlastne je tá ľudská bytosť. And this foundation mostly is left unconscious. A tento základ je vo väčšine prípadov nie je vedomý. But you have to decide at some point, are we sublimated animal? Ale v určitom okamihu sa musíme rozhodnúť, že sme nejaké sublimované zviera? Are we machine? Sme stroj? Are we just function? Sme iba funkcia? Are we robots? Alebo sme roboti? Are we computers? Sme počítače? Are we some great souls in a lonely planet? Alebo sme veľké duše na veľmi osamelej planete? Or are we evolving beings with a big cycle of existence and of evolution? Alebo sme vyvíjajúce sa bytosti, ktoré sú súčasťou veľkého cyklu evolúcie. Meaningful being in a meaningful universe. Bytosti s významom v zmysluplnom vesmíre. And our wisdom is a personal version of a universal wisdom. A naša múdrosť je osobnou verziou zmysluplného múdreho vesmíru. And we can develop our connection to universal wisdom. A my môžeme rozvíjať svoje spojenie s univerzálnou múdrosťou. We can become very intimate with universal wisdom. Môžeme sa stať veľmi intimní s tou univerzálnou We can múdrosťou. have a love story with universal wisdom. Môžeme sa až do nej zaľúbiť. And that's the meaning of the word philosophia. Táto láska voči múdrosti je vlastne významom slova filozofia. Love of wisdom. Láska k múdrosti. Philo is personal love. Philo je osobná láska. So I present Psychophonetics as a daughter of philosophia. Takže ja psychofonetiku prezentujem ako dcéru filozofie. And that's what I could say tonight about this topic. A toto je to, čo som mohol povedať dnes večer k tejto téme. A philosophical foundation of psychology. Filozofický základ psychológie. Thank you. Ďakujeme. I'm on time. A som v čase. Any questions? Máme nejaké otázky? No questions. Nemáme otázky. Well then, it will be an early night. Takže môžeme mať večer. And I think a great deal of the seminar that is coming, which is the last seminar for the third year, will be about that. A myslím si, že ten seminár, ktorý nám týmto začal, tento týždeň, v veľkej časti sa budeme venovať práve tejto téme. Thank you for being my beautiful translator, Blanka, and Mira for introducing me. Takže ďakujem Blanke aj Mirke za spoluprácu, za tlmočenie a predstavenie. And
Questions can also come later, Otázky môžu prísť aj neskôr. and we will carry it into its practical application tomorrow. A zajtra sa v škole empatie dostaneme k praktickej aplikácii. Thank you. Ďakujeme vám.